Ďakujeme krásne, vítajte vo veľkom finále. Bola to téma, ktorú sme považovali celkom za takú výzvu, lebo síce biela farba je veľmi bohato zastúpená v móde a verím tomu, že aj v šatníkoch každej jednej správnej maniačky. Napriek tomu vyskladať takýto biely outfit nie je až také jednoduché. Biela skôr teda prináleží na nejaké sviatočné dni, ale je to zároveň aj typicky letná farba. Musím teda priznať za obok. Dneska budeme trošku emu šetriť, lebo je zachrypnutá. Je to iné, ako sme očakávali a tá predstava naša bola teda naozaj ešte stále nákupné maniačky sú módnou show, že tu budeme vidieť teda módne outfity. To, čo ste sem priniesli, nie vo všetkých prípadoch by som nazval úplne, že módnym outfitom. Veľmi ste sa nejak tak upriamili na nejakú funkčnosť a vlastnú komfortnú zónu, vlastné pohodlie, nejakú takú... Športovosť, ale takú by som povedal, takú vyprázdnenú a veľmi nezaujímavú každodennosť. Začnem s Laurou v pondelok. Prišla si v tomto oblečená, tak ja už som, že juj. Keby si mi povedala, že v tom ideš čistiť bazén, tak poviem, že super. Ale čo má toto s modou, som za celý týždeň neidentifikoval. Za mňa je to naozaj, že nemodný, nepekný a nešťastný kúsok, s ktorým si sa veľmi obmedzila a veľmi zasekala. Tenisky by boli v poriadku, kabelka, fajn, tá bunda je skvelá, to je jediný modný kúsok z tvojho outfitu, o ktorom by sme sa mohli akože baviť. Toto s tými nápismi je naozaj vec 20 rokov stará, mimo a z môjho pohľadu na nákupnej maniačke a v tejto show a na tomto mole nemá čo robiť. Ja teda začnem pozitívom, ktorým pre mňa rozhodne v tomto outfite je tá bunda. Tá je naozaj veľmi módna a má takú prskavkovosť v sebe, ako Marian rád hovorí. Tiež si myslím, že by tá kabelka mohla byť v pohode do outfitu. Aj tie tenisky majú podľa mňa veľmi pekný strih a tvar, ale rovnako vnímam ako kameň módneho úrazu tie šaty. Za mňa sú jednoducho tie zlaté nápisy nesmierne nevkusné. Za mňa proste tie šaty to pokazili a vlastne tie by mali najviac asi zažiariť z toho outfitu, keďže je to ten jediný kúsok odevu. Presúvame sa na Alice. Páči sa mi rovnako ako v pondelok, že aj ty si tú svoju bielu farbu, ktorá je hlavnou, ozvláštnila kvapkou zelenej. Vôbec mi to nevadí. My sme to tak aj brali, že presne môžete tam dať trošku sivej, trošku hnedej a nejak to doplnkami podporiť. To je úplne v poriadku. Páči sa mi, že máš svoj outfit inak poňatý ako zvyšok dievčat, ale mne sa úplne nepáči to, že je to takýto chalanský, strašne hip-hopový štýl a príde mi to trošku také komické. Oveľa viac by som ocenila, keby máš nejaký krásny ženský outfit, keby máš možno sukňu, čipkované tielko, na to nejaký svetrik, že skôr by som práve takúto tú šmrncovnosť, návrstvenosť a nejakú hĺbku toho bieleho outfitu ocenila viac. Jednak sa mi to absolútne k tebe nehodí, ale že absolútne, neviem si vôbec predstaviť, príde že... Príde mi to ako taký kostým, že niekto ti to dal, že máme hip-hopovú party v škole. Hej, presne, že máme garden party u susedov a oblečte sa športovo, tak proste by si tam išla možno takto. Aj tak by ti to nikto neveril, lebo proste nehodí sa to k tebe. Toto s modou, joj, au.